Ďakujem pekne, pán predsedajúci, vážené kolegyne, vážení kolegovia poslanci. Beriem tento inštitút kladenia otázok ako absolútne legitímny a v demokratickej spoločnosti nevyhnutný, pretože je to úplne správne, že sa poslanci majú pýtať predstaviteľov exekutívy na jednotlivé otázky a je úplne legitímne, že sa práve poslanci opozície pýtajú predstaviteľov vlády, lebo sú tu nejaké kontrolné mechanizmy, ktoré sú dôležité. Považujem sa za rovnako dôležité, aby sa pri zodpovedaní jednotlivých otázok nastolila aj téma, kto sa tú otázku pýta. A pri tejto konkrétnej otázke, dovolte mi pani poslankyňa Remišová, je paradoxné, že takúto otázku sa pýtate práve vy, a vysvetlím veľmi jednoducho, prečo to tak je. Pretože keby sa to pýtal hocikto iný, OK. Ale práve vy, pani Remišová, ktorá ste niesla zodpovednosť za to, kde sa Slovenská republika dostala za 3,5 roka a práve vy, ktorá máte dve možno prívlastky za vaše vládnutie. To, že ste absolútne nekompetentne riadila rezort informatizácie, nekompetentnejší už bol iba Igor Matovič a to, že máte najznámejšiu kauzu, ktorá sa týka práve výberu nehnuteľnosti. Bola ste to práve vy, ktorá sa preslavila počas vášho ministrovania týmito dvomi vecami. Vy ste ani za tri roky nebola schopná vysvetliť prenájom bývalej najvyššej budovy Bratislave, kde ste presťahovali nielen ministerstvo, ale aj Národnú agentúru sieťových služieb. Ak by ste náhodou stratili pamäť pani Remišová, tak vám to pripomeniem, že práve za vášho bývalého ministrovania sídlili v budovách, za ktoré by štát za 10 rokov zaplatil 31 miliónov eur. Vy ste však prenajali priestory od určitej finančnej skupiny na Patronke, za ktoré ste zaplatili takmer milión eur a potom ste nejakou zvláštou konštantou vyrátali, že prenajom polovice bývalej najvyššej budovy v Bratislave budete takto šetriť. V skutočnosti, iba na nájomnom zaplatí štát vďaka vášmu skvelému obchodu o 10 miliónov eur viac a za 15-ročný nájom by podobnú budovu štát mohol aj postaviť. A to už nehovorím o tom, že ste do novej budovice bez verejného obstarávania od jednej firmy nakúpili už tak legendárny predražený nábytok, pani Remišová. Rokovací stôl, ktorý si asi osobne vyberali, stal 14 tisíc eur. Sedačka za takmer 9 tisíc eur, pani Remišová, ale aj vešiaky za 125 eur za kus. Pričom podobné sú v známom obchodnom dome s nábytkom za 25 eur, pani Remišová. Ak vy sa idete pýtať na predraženosť, tak prosím, najprv sa pozrite do zrkadla na váš rokovací stôl za 14 tisíc, za sedačky za 9 tisíc, za vešiaky za 125 eur, kde na trhu stoja 25 eur. A to nehovorím ani o leňoškách, pre vodičov, ktoré museli mať vyslovene čierne, matné a kovové nožičky a presné rozmery, len aby ste dostali tie najluxusnejšie, rovnako ste ich kúpili od firmy, ktorá predávala tento luxusný rokovací stôl. Pani Remišová, poviem vám, prečo ministerstvo vnútra potrebuje priestory veľmi rád, ktoré ste mimochodom ako ministerka niekoľko mesiacov platili, hoci boli prázdne. A to len preto, že ste nedokázali ani tú budovu, v ktorej ste sedeli, tak vypovedať tú zmluvu, aby to bolo v termíne. Ale ešte preto im vám pripomeniem, nakoľko ste expertka na výber luxusných priestorov, aj luxusné priestory, ktoré ste v Košiciach prenajali pre vašu štátnu firmu Slovensko IT, ktorá už takmer odišla do krachu. Pre informatikov, ktorým mimochodom ste 8 mesiacov nedali žiadnu robotu, len kráľovský plat 3000 eur, čo by za to dali iní občania Slovenska. Boli väčšinou na home office, ale priestory ste im zaradili pariádne, pretože len za rok biznis centre v Košiciach ste tam zaplatili 240 tisíc eur, pričom po nástupe nového vedenia to Slovensko IT, nový generálny riaditeľ, pán Olek, sa vyrokoval za rovnaké priestory polovičnú cenu. Tak sa teda pýtam, pani Remišová, z tých 240 tisíc išla polovica vám, alebo Igorovi Matovičovi, alebo komu? No a čo sa týka uzatvorenia nájomnej zmluvy týkajúcej sa nebytových priestorov na Štefaníkovej ulici, ktoré vás tak veľmi zaujímajú. Áno, rezort vnútra, nie len... Ďakujem pánovi ministrovi, uplynul vám čas na možnú odpoveď, ale pani poslankyňa sa prihlásila s doplňujúcou otázkou. Chcem len upozorniť, že má na ňu dve minúty, nech sa páči. Pán minister, vy ste všetok svoj čas použili na to, aby ste útočili, aby ste používali osobné útoky, ale to vy ostatne robíte vždy. A fakty vo vašej odpovedi absolútne absentovali. Tak ja vám teraz poviem tie fakty. A tie sú ľahko dohľadateľné, lebo sú zverejnené zmluvy v centrálnom registri zmluv. Takže za sme si za kancelárie, koľko sme, za koľko sme prenajali kancelárie my? Za 10,71 eur za meter štvorcový, za koľko ich prenajímate vy? za 18,85 za meter štvorcový, o 43 drahšie. Za skladové priestory sme my zaplatili 4,29 eur na meter štvorcový, vy platíte 7,90 eur na meter štvorcový a za parkovacie miesta my sme vyjednali cenu 85 eur za jedno miesto, aby teraz, podľa zmluvy, ktorú vy ste uzatvárali, platíte ich takmer raz tak draho 150 eur za meter štvorcový. Ak by ste vy uzavreli zmluvu za tie sumy, za ktoré som uzatvárala zmluvu ja, tak by ste na, len na tomto jedinom najme ušetrili 5,8 milióna eur, ktoré by napríklad mohli ísť na pre ľudí, a ktorí boli postihnutí povodňami. V ostatných bodoch absolútne klamete, len opakujete starú obohranú pesničku vášho kolegu Richarda, Rašiho a buď neviete fakty, alebo si neviete dohľadať zmluvy. Takisto nie je pravda, ako váš kolega Richard Raši znižil cenu za priestory v Slovensko IT, pretože tam si prenajal len skladové priestory a kancelárie ostali na tej istej sume. Takže pán minister, skúste odpovedať na tieto fakty, skúste odpovedať presne na otázky, ktoré sa pýtam, pretože to je podstata inštitútu otázok v parlamente, nie je to, že vy tu budete rozprávať ľuďom rozprávky. To si môžete rozprávať na vašich tlačových konferenciách. Teraz odpovedzte na otázky, ktoré boli položené. Ďakujem. Pán minister, máte slovo na odpoveď. Pani Remišová, ja viem, že fakty pokazia každú dobrú debatu, ale vo vašom prípade ste sa nevyjadrili k tým sedačkám, luxusným za 9 tisíc a stolom za 14 tisíc a ďalšiemu nábytku, ktoré prirodzene tú cenu nájmu vám navýšia. To by ste museli, hádam, vedieť, ako aj odborníčka na DPH a iné veci že to tak jednoducho je, takže operujete s číslami, ktoré sú absolútne neporovnateľné. Pani Remišová, nečudujem sa, nedávam to vám za vinu, to je iba holá nevedomosť. Čo sa týka výberu tejto budovy, na rozdiel spornej, na ktorú sa pýtate, na rozdiel od vás, to nebolo žiadne pokutný výber, kde ste oslovili nejakých troch maklerov, aby vám urobili takúto veľkú súťaž, ale vzhľadom na to, čo som nedopovedal, ako akých priestoroch sa nachádza ministerstvo vnútra, že naši nielen úradníci, ale aj policajti asi či sedia v rozpadnutých budovách, tak preto sme potrebovali presťahovať ľudí z budovy na Drieňovej a na Hrobákovej, kde už pomaly vypadávajú okná, kde im tečie na hlavu nie, pretože tam boli nejaké prívalové dážde, ale pretože v takom katastrofálnom stave ostali budovy a pán Mikules nemal absolútne na tých záujem žiadny, preto sa urobila štandardná verejná obchodná súťaž, kde bola vybraná medzinárodná spoločnosť, ktorá urobila prieskum trhu, pani Remišová. Nie je nejaký náhodný maklerie, ako ste vyberali vy, ale medzinárodná uznávaná spoločnosť, ktorá sa v realitnom trhu pohybuje na viacerých trhoch, nie len na Slovensku, ale aj v rámci sveta, CBRI. V rámci tohto realitného trhu bolo urobené... Urobená súťaž, v rámci zadaných preferovaných kritérií, ako je lokalita, kvalita ponúknutých priestorov, rokolaudácie ponúknutej nehnuteľnosti, cena za prenajom nebytových priestorov. A ministerstvu vnútra boli ponúknuté štyri objekty, ktoré v tom čase boli na trhu. A ponuka od tejto spoločnosti s objektom Business Garden Štefanikova 15 bola vzhľadom k najnižším možným kritériám najvýhodnejšia, pretože bola najlacnejšia cena aj v rámci kontribúcie, pani Remišová. Tam sa nebude kupovať sedačka za 9, ani 10 tisíc, ani drahé konferenčné stoly. Preto ten nájom je taký, ako je a je najnižší v rámci štyroch ponúk, ktoré tam boli urobené. Čiže ak tu sa chcete baviť o procese samotnom, tak najprv si treba naštudovať fakty, pani Remišová. Ja chápem, že ak vás niekto usvedčí v priamom prenose sklamstva, nedokážete ho vyvrátiť a tie vaše spomínané sedačky sa s vami budú viesť celú politickú kariéru. Bodaj by toto bol ten najmenší problém, ten najhorší problém je, že ste rozvratili aj celú slovenskú informatizáciu a toto, čo tu teraz robíte, je iba prekrývanie situácie. Ministerstvo vnútra má absolútne, ale že absolútne čisté svedomie, pretože sme vybrali ponuku, ktorá bola na trhu najlacnejšia. Viete, táto otázka by vôbec nemusela prísť, ak by predchádzajúce tri vlády neviedli štátne financie spôsobom spálenej zeme. Verím, že si aj vy pamätáte nezmyselné kroky, ktoré nás priviedli až k tomu, že sa žiaľ musíme rozprávať o zvyšovaní DPH. Mimochodom, zrušenie nižších sadzieb DPH navrhla vaša strana SAS. A rovnako vaša strana tu 3,5 roka sa spolupodielala na devastovaní slovenských financí. V prvom rade sme hľadali sociálne spravodlivý spôsob, ako ochrániť tých najzraditeľnejších seniorov, rodiny s deťmi a pracujúcich. Počas rokovaní sme mali stanovené tri neprekročiteľné čiary, ochrániť 13. dôchodok, zachovať druhý dôchodkový pilier a udržať energetickú pomoc pre tých, ktorí ju najviac potrebujú. A tieto ciele sme dosiahli. Kniha je zdrojom informácií, poznania alebo možností preniesť sa do iného sveta. Ako minister školstva som rád, že sme presadili zníženie dane z pridanej hodnoty na učebnice na 5 a určite podporujeme myšlienky podpory dostupnosti vzdelávania, vrátane dostupnosti kníh. Som otvorený aj tomu, aby sme viedli spoločne debatu, aby sme našli zdroj financií, ktorým nahradíme zvyšovanie DPH u kníh. Obávam sa však, že to bude náročné, ale ako vravím, poďme sa o tom rozprávať a spoločne navrhníme riešenie. Vážený pán poslanec, ďakujem za vašu pozornosť. Vážený pán predsedajúci, ďakujem, skončil som. Ďakujem. Pán poslanec dostal ma doplňujúcu otázku, dávam mu priestor. Ďakujem, pán minister, za prečítanie odpovede pána ministra Druckera. Ja by som si len dovolil poopraviť pána ministra Druckera v tom, že tvrdí, že SAS navrhla zrušenie tej zniženej sádzby DPH na knihy, ak teda som to dobre pochopil. A tento hoax včera šíril aj, alebo predvčerom šíril aj pán minister Kamenický keďže SAS prišiel s poslaneckým návrhom, ktorá, ktorý práve chcel, aby sa na všetky knihy vzťahovala tá nižšia sadzba dania, aby tam nebola výnimky pre niektoré tlačoviny, ktoré majú aj dnes sú v základnej sadzbe dania. Čiže presne, presný opak toho, čo, čo tvrdíte, navrhovala SAS a myslím, že aj pán minister Kamenický si to uvedomil, lebo v tom videu, ktorom to prezentuje, to stiahol. Nemôžem súhlasiť ani s tým, že za konsolidačný balíček sú zodpovedné iba tie vlády z predchádzajúceho volebného obdobia, významnou mierou k nemu prispeli aj vlády vedené smerom, ktoré v dobrých časoch, keď krajina mala hospodáriť prebytkovo alebo pri najmenšom vyrovnanie, naďalej udržiavali deficitné hospodárenie, čiže tie výdavky sa zvyšovali zvyšovali kontinuálne a nejde to iba na vrub Matovičovej alebo Hegerovej vláde o odorovej sa ani nemá zmysel baviť, lebo tá reálne nič navyše neminula. A, ale teda berem pozitívne to, čo hovoril pán minister a teda dúfam, že budeme ešte sa o tom rozprávať a teda tým by som apeloval aj na pána ministra a Aštoka, aby sme sa tomu venovali, keď teda už sa hlasu ne, ne, nedarí dosiahnuť plnenie koaličnej zmluvy ohľadom predsedu Národnej rady, tak aspoň ohľadom DPH na kni, by sme mohli nájsť nejaké, nejaké riešenie, ktoré by uspokojilo znepokojenú verejnosť. Ďakujem, aj keď priamo nezaznela nejaká konkrétna otázka, bude reagovať asi pán minister, nech sa páči. Pán poslanec, tu s vami nemôžem súhlasiť, pretože ak sa pozriete na stav verejných financií, ako ich odozdávala, odozdávala vláda Petra Pelegriniho v roku 2020, vášmu bývalému koaličnému predsedovi a vážnu bývalému premiérovi Igorovi Matovičovi, tak boli historicky v najlepšom stave. Nikdy neboli financie, verejné financie, v lepšom stave ako za hospodárenia tej zlej sociálno-demokratickej vlády. Viete veľmi dobre, že to bol práve minister Kažimír, ktorý prvýkrát ohlásil, že budeme blízko toho, aby sme mali nedeficitné hospodárenie, to znamená, aby deficit bol na nule. Ale keďže sme sa nikdy nepozerali na ľudí ako na čísla v Exceli, tak sme radšej dali prednosť, aby sa ľuďom pomohlo za tie peniaze. Aby dostali, aby sa tu zvyšovali materské, rodičovské príspevky na prvé, na druhé, na tretie narodené dieťa. Pretože keď sa štátu darí v rámci hospodárenia, filozofia nás, sociálnych demokratov, je taká, aby sme sa na to nepozerali v prízme excelovských čísel, ako váš bývalý predseda pán Súrík, ale aby sme tým ľuďom pomohli. Pretože ak sa darí štátu, má sa dať dariť aj ľuďom. Ľuďom, ktorí sa Tvoria, tvoria tie hodnoty. A preto najlepšie financie historicky boli za čas sociálno-demokratickej vlády, keď bol predsedom vlády Peter Pellegrini v tom čase. V tom čase odovzdával najlepší rozpočet Igorovi Matovičovi. Čo ste urobili vy? Stav, porovnanie. Najlepšie financie 2020. 2023. rok hovorí, citujem, ministra financí úradníckej odorovej progresívnej vlády, pana Horvata. Verejné financie ešte nikdy neboli v horšom stave za 30 rokov ako po vládnutí Oľano, SAS, Smerodina za ľudí. Nikdy neboli v horšom stave. Toto je výsledok nie hospodárenia vlády sociálnej demokracie. Toto bol výsledok hospodárenia vás. Pán Salaj vás, nie vy ste tam neboli. Za tri a pol roka aj pán Dostal dvíhal ruku za všetky nezmyselné atomovky Igora Matoviča. Vy ste boli tí, ktorí rozvrátili štátny rozpočet. O tom tu budeme veľmi hlasne hovoriť. Aj kvôli vám sa zvyšuje tá DPH na knihy. Myslíte, že, by sme, že nás to teší, že musíme tieto opatrenia robiť? Že musíme zvyšovať DPH na knihy? Že musíme zvyšovať DPH ako celok? Určite nie, ale čo máme robiť? Poveste mi, čo máme robiť, keď vy ste si naobjednávali nezmysly atomovky, rozpredali ste všetko, celé Slovensko je dnes holé bose z hľadiska obrany schopností, sklady sú vypráznené, energopomoc, ktorú dával Súlik, bola tak neefektívna, že namiesto jednej miliardy nastala 4 miliardy, že atomovky boli celkovo na úrovni asi 3,7 miliardy, že zbranie, ktoré teraz musíme a obranné systémy nakupovať, boli také, že nás dlho vystať ďalšie 2 miliardy, pretože nemáme nič. Vy ste si naobjednávali nezmysly, my sme teraz prišli do vlády a prišla nám faktúra. Toto je faktúra za vaše vládnutie. Toto nie je niečo, čo by sme si my vymysleli. My keď sme išli takto pred rokom do, do kampane, o tom sme veľmi nahlas hovorili, že Slovensko čaká cesta peklom, pretože o 3,5 a roka viedli amatéri, neschopní ľudia, ktorí rozvratili štátne financie, Pán Dostela, aj vy ste hlasovali za atomovky Igora Matoviča. vy ste nesli priamu zodpovednosť za to, ako Slovensko dnes vyzerá. Čiže keď dneska nás kritizujete, že zvyšujeme dane, tak ich zvyšujeme. Viete prečo? Kvôli vám. Kvôli vám, lebo ste z toho štátneho rozpočtu urobili jeden zdra papiera. Vy si nepamätáte, ako jedna miliarda išla na celoplošné testovanie a ďalšie a ďalšie nezmyslili lotérie. Mimochodom, tie lotérie, ktoré tu nesedí expert progresívneho Slovenska, pán Kiš, o ktorých hovoril ešte keď bol šéf IFP, že to je pecká vec. Na takéto nezmysly tu išli peniaze. Veď keby nebolo tej lotérie, možno ani tie DPH na knihy sa nemusí zvyšovať. A podobné ďalšie a ďalšie veci. Čiže pán dostal, ešte raz, vráťme sa na začiatok tejto debaty. Výsledok vlády sociálnej demokracie v roku 2020, najlepšie verejné financie. Výsledok vlády SAS, Matoviča a ďalších, najhoršie verejné financie, nehovorím to ja, to povedal bývalý minister financií úradníckej vlády pán Horvat. A toto všetko, čo sa teraz robí, je faktúra. Faktúra za vašu neschopnosť, za vašu nezodpovednosť, za vaše diletanstvo. Ak prídete s návrhmi, inými návrhmi, pokojne sa bávame o tom v rámci tej debaty, v rámci konsolidácie, že kde teda vidíte tie opatrenia, kde máme tie miliardy ešte nájsť. Veď príďte, ja budem prvý ktorý dvihne ruku, ak poviete, že zoberme teda bankám, zoberme bohatým. Len ja keď som bol v sobotných dialogoch s pánom Šimečkom minulú sobotu, tak on hovoril, že bankám netreba brať. Pretože banky majú za minulý rok iba jednu miliardu zisk. Prečo sme si dovolili siahať na ich peniaze? Preto príďte s návrhmi. Ak bude ten váš návrh...